Jo, čauko. Neviem, či vieš, ale blíži sa prvý rok od vydania môjho prvého videa na tomto kanáli. Čo je celkom crazy, keď si to tak zobereš, ale tak... Potlesk, let's go! Woohoo! Yes, let's go, yes. Takže sa pekne usaď, zober si svoj obľúbený agarek a užívaj si video. Takže máme tu 4 juicy kanály prichystané. Prvý z nich je Gobly. Uvidíme na 7 odberateľov jedno video. Tento kanál som vytvoril 5.5.2023, čo je celkom dlho, 3 roky. A na celom kanáli je len jedna vec, jedna jediná vec s týmto krásnym mužom na thumbnaile. Má to 448 zliadnutí. Ryan Gosling. Takže, fúha, self-explanatory, vieš, že? A ja mám 12 lajkov, toto bol celkom popov. Ako si som kúsok zabudol pri natáčaní zhodnotiť ten kanál, takže by som to zhodnotil Ryan Gosling z 10. OK, máme tu druhý kanál. To vyzerá riadne. GD Gobly, to je Geometry Dash pre tých menej zručných, keby si nevšimli. Tento kanál bol vytvorený 16.2.2023, čiže starší kus, jak ten minulý. Má 2000 zliadnutí a 6 videí, OK. 12 odberov, 2000 zliadnutí, to som celkom išiel tiež. Hello, I'm new here. Hope you will like me. Enjoy. Iba z pohľadu na tieto views, neviem, ako som mohol dostať 2000 na tomto. Aby som, že kúkneme 3 najpopulárnejšie a zhodnotíme to. Počkaj, stop. Tu robí coolcat hore. Nie, ja tam vidím to outro. Vrejebná. OK. Coolcat, powerful video editor made easy. 75 lajkov a 3 komentáre. To mi išlo riadne vtedy, na 12 odberov. No na moje prvé video teda. Poďme si to kúknúť. Hi Fuzzy Here píše. ID, otáznik. 2 odpovede od GD Goblie. I'll tell you tomorrow, cause I won't get to my PC today. Words Malas Violi by Mio Cutting. Asi hej, no. Neviem, čo mám k tomu povedať. Iba asi, že ideme na druhé video. Kam sa s tým coolcat, ja to môžem jebať. Išiel som riadne s tým editovaním. Čo ti dáva? Kam to hádam, nebude akože toto celé video. OK, mohol som si myslieť. Video. Tá minihra level Geometry Dash aj neskončila. OK, ale sa mi páči, že túto Subway Surfers má normálne aj watermark od originálneho týpka. Tretie video na zhodnotenie tohto suprového kanála máme Polargeist 4 Spike Jump Geometry Dash, čo má 64 zliadnutí. OK. OK. Switchol som z coolcatu na Filmoru, čo furt má obrý watermark, cez dobre, že nie polku obrazovky, ale je tam posun, je tam taký pokrok. Toto ale bolo riadne tá video akože. Tak tough, že si to zaslúžilo 2 lajky a 1 komentár od Mutaf Jany. How this no comments. Nemôžem s tebou viac súhlasiť.
nemôžem s ním viac súhlasiť. Mutaviany 2 roky po vydaní videa i okomentoval príspevok. Takých, to je real one tohto kanálu. On tu bol od prvých videí, od začiatku. K zhodnoteniu. Reálne som kopíroval to isté. Tu je zas World's Smallest Violin. Čo je vlastne ten istý level. Tuto som použil tohto cápka 2-krát. Nejaké Vietnam War Flashbacks, to sa bojím vôbec šťuknúť na to. Mám tohto spoceného, zasmradeného týpka tiež 2-krát. Zas jak blbý som proste nepovedal môj rating, ale hodnotím to 4 náboje z 10. OK. Máme tu niečo povedomejšie. Tento pán má veľmi dobrý content, ako vidím. Miniatúry sú top tier. Samozrejme je to proste kanál, na ktorom toto video ukáže. Môj najnovší, ktorý som vytvoril 8.12.2024. Má 3100 zliadnutí, čiže viac ako kolega Geometry Dash Gobly. Zasom tu ja. Túto celú časť o mojom teraz aktívnom kanále som vystrihol, lebo vlastne som tam iba hovoril nejaké analytiky, že ktoré je moje najviac sledované video a tak, nehodnotil som tam nič. Ale keďže by som to už mal zhodnotiť, tak samozrejme by som tu dal 10 Ryan Goslingov z 10. Fú, ja viem, potlesk. Posledný a finálny kanál, na ktorý určite všetci čakali, už ste mokrí všetci. Máme tu Krstenik. Toto bol môj prvý YouTubeový kanál. Má 65 odberov a 10 videí. Čiže som dosť v pohode. Tento kanál bol vytvorený 27.11.2011. Neviem, ako je to možné, keďže vtedy by som mal 1 rok. Proste je vytvorený 2011. Má 350 zliadnutí, čo je asi najmenej sa mi zdá. Jo, najmenej. Mám tu 2 videá. Arsenal Codes jún 2021, vidíš, že toto bolo pred 5 rokmi. Potom tu máme short pred 4, čo z tej miniatúry presne viem už, čo to bude. SpongeBob SquarePants, Plankton and Karen, Patrick Squidward, Gary the Snail. Neviem, som akože vzadu v čase, ale nepoužil som žiadny watermark. Ako túto kolegu GD Gobly, takže som bol asi na tom lepšie mladší, menej skúsený, neviem. Je to tak asi. Ale má to tu aj nejaké livey, to som streamoval riadne. Deltarune, potom som tu robil Pokémony, Randomizer, ja som bol úplný Pokémon nerd, aj som. No ale video, na ktoré všetci čakáte, tak chcem akože hneď zo začiatku povedať, prvý promokód som úplne že dojebal. Hej, tu vidíme pekne recording z mobilu, tu vidíme normálne watermark nejakej Nokia 3310, ja ani neviem, aký mobil som to mal. Ledva to utiahlo písanie kódov do Robloxu. Ale ja ani nevidím na obrazovku poriadne, že tam čo má byť. Tí všetky sračky, čo tu mám okolo. Malo to 6 lajkov. Akože hej. A hashtag join my Discord. Toto je proste video. Písal som kódy do Roblox Arsenálu. Dostával som odmeny. To je tak všetko. Bol to veľmi kvalitný content. Tu mi aj profilovka zmizla na chvíľu. Tá ma zlakla. Taký zlý content to bol. Ale ak by som to mal zhodnotiť, toto všetko,
že od najlepšieho po najhoršie, išiel by som Vilvu, potom Geometry Dash Gobly a medzi týmito dvoma tu je 65 a 10, tu je 7 a 1, ale kámo, to jedno je podľa mňa lepšie, jak celý tento content tu. Takže toto je môj finálny ranking, máme tu Vilvu Gaming, máme tu Geometry Dash Gobly, klasického Goblyho, hej, a nakoniec Krstenik, jednoročný. Takže to je moje finálne zhodnotenie, mali by ste dať odber.